Ďalšia hra. Tentokrát tuším od slovenského vývojára Artificial. A ja som si to tak v rýchlosti pozrel tento popisok, o čom je hra. Páči sa mi ten vizuál, tie farby. Si myslím, že si to povedie celkom dobre, ale ešte som to nehral, takže uvidíme. Tak poďme rovno na to. Artificial je logická na fyzike postavená hra z pohľadu prvej osoby, odohrávajúca sa v podzemnej kolónii na asteroidu 2031 XT. Čo mňa hneď mrzí, že tu je tento názov hry. Vidíš, ono má všade Artificial. Ja viem, má to veľa hier, ale podľa mňa zbytočne strácaš ten čas tomu hráčovi. Keď to je proste sekunda, hej, ale na čo? Je logická na fyzike postavená hra, tak asi ako viacej hier z pohľadu prvej osoby. To tu celkom vidím, akože je to zobrazené, ešte to máš v týchto tagoch. To by som úplne dal dopreč asi. Odohrávajúc sa v podzemnej kolónii na asteroide. Toto je zaujímavé. To by som dal pred to. Tak poďme to vyskúšať, jak by som to asi napísal. Môj názor. Ocitni sa v opustenej podzemnej kolónii na asteroide 2031 XT. Ocitni sa v opustenej a teraz by som dal, že rieš fyzikálne hádanky, prekonávaj nebezpečenstvá a odhal skrytú alebo odhal pravdu skrytú v temnote. To mi celkom sedí, lebo je to v podzemí a ešte ten názov je taký glitchovitý. Tak nebezpečenstvo. Že ocitni sa v opustenej podzemnej kolónii na asteroide 2031 XT, rieš fyzikálne hádanky, prekonávaj nebezpečenstva a odhal pravdu skrytú v temnote. Tak nejak by som to napísal asi. Poďme na trailer. Hey guys, my name is Ondrej and I'm a solo developer of Artificial, first-person physics-based puzzle platformer inspired by Portal and Half-Life series. Artificial takes place in the underground colony of asteroid 2031 XT, which is in the process of being captured and transferred into the Earth's orbit. This operation is suddenly interrupted by the appearance of the Corruption, an alien hive mind entity, which begins attacking the colonists and hunting down all the survivors. The game begins several months after this incident, with you, the player, returning from a scavenging mission, heading back to the last hidden base of the survivors. But that's enough for the story. Artificial heavily focuses on physical interaction with the environment and environmental puzzles. Everything is physics-based. Smaller objects can be grabbed and thrown to destroy logs, break planks, distract enemies, or disarm various traps from a safe distance. Heavy objects can be slowly dragged and repositioned to block lasers, weigh down platforms, or just to serve as a stepping stone for reaching an otherwise inaccessible place. You can interact with various levers and valves to control cranes and other intricate physics-based mechanisms, which are usually a big part of the environmental puzzles. However, not everything is about puzzles. Platforming and sneaking are also a big part of the gameplay, so don't forget to join our Discord and add the game to your wishlist. Nice. To môže byť zaujímavé. Ale tento developer si myslím, že ešte keď vydá hru, tak vydá normálny trailer hry, lebo toto je skôr také, že popisuje mechaniky, gameplay. Je to super, určite je to super, ale vedel by som si predstaviť ešte potom jeden trailer, ktorý by bol naozaj taký, čo upúta pozornosť hneď. A ja by som začal niekde s tým nebezpečenstvom a nejakú hudbu do toho. Skúsme Danger Zone, tak to nie. Danger Music.
Oh yes. Tuto? a big part of the game. Keď to vypneme. Nebezpečenstvo a potom ešte toto, kde bol ten. A teraz mechaniky. Riešiš puzzle, odhadzuješ objekty. A teraz by som dal toto. Preskúmávaš. Jo, takže hneď na začiatok by som dal to najzaujímavejšie, čo máš. Nejakých proste veľkých nepriateľov, bossov. Čo tam máš také najzaujímavejšie tie objekty. Toto je super, cool. Nejak tak, no. OK. Poďme na to. Made with Unity. Nice. Oh, toto je super. Nice. Ale toto. To úplne kazí celú tú scénu. Ja viem, že to tu chceš mať, ale proste to je úplne mimo všetkého. A možno aj tie nápisy. Artificial verzia. Toto som úplne nepochopil, na čo to ľudia dávajú tú verziu, že jak to je dôležité pre toho hráča. To by som dal preč. To by sa zaobišlo bez toho, si myslím. Select player profile. To je zaujímavé. Ale znova, to by sa dalo schovať. A keď na to haveruješ, tak sa to ukáže. Profile 1, 2, 3. To by šlo, si myslím. Potom ešte by som dal rovnaké paddingy. Zľava, zhora, aj tuto. To je asi dobre, ale ja by som to zarovnal s tým menu nejako. Podľa mňa by to vyzeralo lepšie. Poďme to vyskúšať. Skúsim si spraviť takýto screen. Určite to chce lepší font a aj ten laser aj všetko, je to len tak narýchlo, ale keď sa pozrieme na to, takže toto, originál, alebo toto. Mne sa páči toto viac, je to také viac minimalistické a uhladené. Sú tu rovnaké paddingy, dobré farby, takže niečo také by som asi urobil. Poďme na hru. Takže new game. Calibration. No to by som nechal. To vyzerá fajn. Underground colony of asteroid 2031 XT. 3 months since the encounter. Sector D. Echo, do you copy? Sector B1 went dark 2 hours ago. We need you to get there and find out what's going on. To vyzerá skvelé. Tie komplementárne This farby. area should be safe, but be careful. Nice. You never know where those things show up. Strašne ma nejako štve, že to je v tom rohu hore. Accessing gate controls. Tie titulky. Ja radšej by som to mal normálne regulárne v strede dole asi.
far as I can get you. You'll have to continue on foot. Nice. Ten dopravník je zaujímavý. A čo by som hneď povedal, že ten dubbing by chcel zlepšiť. Ja by som to, alebo teda toto je AIčka asi, ale ja by som to zlepšil, aby to bolo viacej také väčšie napätie, emočné a také dynamickejšie. Lebo vidím, že proste kde som, niekde v podzemí, veci sa nejako pokazili, iskry všetko a nejaká časť nám padla a pritom ten hlas taký, že OK, chod to pozrieť a fajn. Ja by som si predstavil niečo proste ja som si všimol na Steame v tagoch, že tá hlavná postava je asi žena. Môže to tak byť? Tak by som skúsil niečo ako Ivy, do you copy? Yes sir. We lost another sector. B1. I repeat, we lost another sector. I need you to go there and find out what happened. I need a report or any information about those things. Understood? This is the last sector the transporter can take you to. From here, it's up to you. Okay girl, good luck. Niečo také. Proste napätie, energia, emócia. Mám silnú motiváciu pokračovať, alebo teda silnejšiu než z toho tu. Tak poďme. Mám nejakú baterku. Tep. Okay. Try not to make too much noise. We don't want to draw attention to ourselves. Akože ja tomu rozumiem, ale strašne ma to berie, že prečo to je v tom rohu. Tej titulky. Crouch to pass through. Okay. Fine. Gravity at this depth level should feel similar to Earth. Be careful where you jump. Celkom trochu tak rýchlo ma učíš, ale je to postupné, je to fajn. Ale možno trošku ďalej by som dal ten jump. Pika. OK. Ale fajn. There may be some old data drives laying around, Collect data. so keep your eyes open. Data drives. Toto ja osobne nikdy nemám rád, že ma to proste zastaví, úplne odpojí od tej hry. A ja by som to najradšej chcel, že sa mi to zobrazí niekde, ale môžem sa hýbať a pohoda. Okay. Sector C2 is just ahead. C2, C3, OK. Crouch. A ja milujem logické hry, ale nie som moc v tom dobrý, takže dúfam, že to nebude ťažké. OK, ale tá hudba mne príde úplne... nepasuje k tomu prostrediu a všetkému. Skúsme niečo. Dajme, že futuristic ambient danger. No, možno. Ukáž, toto kebyže stíšim. Toto menu je super.
Jo, to mi príde lepšie. Lebo tá hudba, čo tam je, You need to get to the lower level. Look for something that can nepasuje soften mi your k tomu, blow. čo sa deje. A k tomu prostrediu plné. Ona je super, ale nesedí. Mám skočiť? Pilot. Good Nice. job. To bolo super. Možno ešte nejaký razantnejší There's pad. some kind of ventilation shaft nearby. You should be able to get through it. Small object can be picked up. To je super. Ešte jeden. Zatiaľ to zvládam. To sú hadanky pre mňa. Nice. Careful. I'm picking up Got that? movement ahead. Okay. Tam ja tuto hore by som asi šiel. Usum Z. Neviem, čo vidím. Maintenance Okay. drone. Looks Ah. like some of these guys still carry out their assigned tasks. By som možno zazumoval, keď ho uvidím a potom tam naskočí, že čo je to za robot, informácie o ňom, niečo také. Asi skočím dole. Hop. A ja nechcem túto hru nejako pretvárať podľa seba, to určite nie. Passage to the next A sector to je is right len behind that môj fence. nejaký feeling You'll a have to môj find a way feedback, around it. moje myšlienky, môj názor. Môžem to hodiť? OK, počkaj, tak to asi musím ísť tamto. Hop. A box. Už to vidím. Super. Čo to pípa? To nie je ešte na tej strane? Neviem, ale idem dole. Bum. OK, asi sme prešli ten sektor. B2. Accessing the sector's grid. Give me a moment. OK. Že... Môžem ísť takto, že počkám, alebo takto. Fajn. There seems to be some kind of Preskočím. an elevated platform to your left. To my left. Jo, tu potrebujem tú kocku. Ale to je super, že rovnaký objekt a použijem to na to isté, takže ma tá hra učí dobre. Príliš veľa textu na mňa. It's locked. You'll have to figure something out. Pick up a small object. Small object. And throw, nice. Or bang. Nice. A zvuky. A otvorenie bránky, proste nejaké razantné. Good job. You're almost there. Passage to Sector B1 is just over that bridge. OK, to mám asi hodiť do toho. Let's go. Bang.
Spadne most. Zvuky. Kde sú zvuky? Aha, tam je ten data vec. Tam neskočím, čo? Oh. Toto nie je dobré asi. Taký zlý zvuk. Radiácia. Je. Takže toto je ten ťažký objekt. Môžem ho aspoň takto. Ja by som sa chcel dostať k tomu... k tým dátam. Môžem to takto... Jo. To by šlo. Tak. To vymyslíme, ne? Počkaj, toto keby som potiahol, tak to bude nižšie. Tú kocku snad nebudem potrebovať. Mám ťa. A bol som odmenený veľkým textom. Sorry. Wait, To nie je I'm úplne picking dobré. up a strange signal nearby. Maybe you could try scanning it. Dneska. Čo mám odskenovať? Scan point. OK. Nice. Zoom. To je fajn. Wow, to je super. Talos. Čiže musíme odkryť ten blok. Hop. Jop. Ešte toto. To je super, ale je to zábava, akože riešiť tieto logické hádanky. Puzzle, to je mega. Toto sa mi strašne nepáči, jak to je. Že ma to tak odpojí, akože super, dôležité, ale inak by som to spracoval. Give me a second. I should be able to open Bo the takto gate. zastavíš hráča v tom hraní a to je také frustrujúce trochu. Myslím, že sa to dá aj ináč vyriešiť. Downfall. Redirecting the power from the backup generator should solve our issue. Laser. There is a power switch somewhere below. Find it and turn it on. Niekde dole. Vidím. Neviem sa tam dostať. Takže poďme. Takto. Mám to. Ale asi som niečo myslel, lebo neviem, že k čomu mi to je. Tie data. Moc som asi nepočúval alebo nečítal. Takže to zbieram, super, je to zábava. Ale neviem k čomu. Nejaká väža nebude strieľať. Asi došla. Wow. Som nečakal. OK. To je dobré. Ale tie zvuky strašne mi prídu také utlmené. To chce proste energiu. Neviem, čo mám teraz urobiť. Zvuky. Kroky. Dobre. Redirecting the power from the backup generator should solve our issue. Čiže dole. Dáme dopreč. There is a power switch somewhere A below. počkaj, už tam není. Find it and turn it on. OK, tak on mi povedal, že tu je, ale už som ho zobral, tak neviem, v čom teraz je chyba. Možno už ten... Nie, on by sa tam mal objaviť, si myslím. Keď reštartujem to. Boty, toto ma bavilo. Bang! A to mi neoblíži, ne? A mohlo by. OK.
tak som nevychytal. Ale bolo to cool. Which somewhere below. Find it Power and switch. turn it on. OK, power switch. To je niečo iné. Tak ukáž. To mi neobližuje nejako. OK, teraz bacha. Už to nechcem pokaziť. Prešli sme to. Power switch. Toto. Wow, to je dobré. To je fakt cool. A neviem teraz čo. Počkaj. Ale ideš. The Nice. grid is back online. Good Wow. work. To vyzerá dobre. Now Proste we just need to figure out how to farby. get you back to the Nádhera. base. A on... Maintain strong. OK, to asi nebude nepriateľský nejaký. There's some kind of ravine ahead. See if you could find a safe way to the other side. OK. To musím rozbiť. Ukáž, sme toto? Jo, asi jo. To, aj tú druhú. Aj zámok. Tak. Teraz toto? Jasné. Wow. A zvuky zas. Kde sú zvuky? Počkaj, ale zapnem tú hudbu zase, aby som nekazil to, čo developer spravil. Tak ju zapnem naspäť. Ale páči sa mi to radšej s niečím takým, čo viac pasuje k tomu a dám to trochu menej, lebo by ma bolo počuť. Something is not right. OK, teraz nepočujem ten zvuk, tak neviem. OK, niečo je. Dobre. Something is not right. Oh yes. To je nice. Fú, OK. Toto musí byť v traileru prvé. Proste. To je insta proste pozornosť. Získal si moju pozornosť. A pozriem si ďalej o tej hre. To je koniec. Demo tutoriál. Dobre, ja si myslím, že celkom mi to stačilo, aby som mal nejaký obrázok o tej hre. Ale čo by som teda zlepšil, sú tie zvuky, ten dubbing a tá hudba. To mi vôbec nesedelo. Tých zvukov viacej, aj na postavu hráča, na objekty, také razantnejšie. A hudba, aby viacej pasovalo do toho prostredia, proste je to nebezpečenstvo, som v tom podzemí a všetko sa rúca, radiácia, proste všetko. Ale čo mi tu chýba, čo by som povedal, je nejaká silná motivácia. Že prečo vlastne toto robím? Prečo idem cez tie hádanky, riešim to? Lebo teda viem, že mám ísť do toho sektoru, ale to mi nepríde ako silná motivácia. Niečo ako že musím zastaviť katastrofu, ktorá ohrozuje celú ľudskú rasu, že je tu proste nejaká tá mimozemská technológia, ktorá sa to snaží ovládnuť celé a na mne záleží osud kolónie a celého ľudstva. To by mohlo byť cool. Takže niečo také silnejšie, emočné, čo by som mal taký väčší drive istou hrou. Takže tak, teším sa, kedy hru dokončíš a dúfam, že ti nejako pomohlo toto video.